Olko je hra o skúsenostiach, aj o skúsenostiach, aj o knowledgeu, ale aj o skille. Chápeš? Je to aj o skille, kamo. Či chceš, či nechceš, Olko je o skille. Outplay sa dejú na základe skillu, nie na základe knowledgeu. Určitý knowledge tam hrá rolu, keď proste vieš, čo si môžeš dovoliť a tak, ale... Dosť veľkú rolu tam hrá aj ten skill, že vieš proste spraviť ten play. Toto sú kamo easy killy z raketom. Toto sú extrémne easy killy. Toto, ne, preto to ma nebaví hrať s raketometom, lebo nevidím na tom nič, proste skill, je to veľmi jednoduché zabíjať ľudí, ktorí proste niekde stoja a ty len vystrelíš vedľa nich. Nepotrebuješ ho to nič, iba vedľa proste vystrelíš. Niekde približne, kde bol, posledne. A máš kill. Zobral kill. Nevadí. Stane sa. Stane sa. To je super, keď takto prikyli chodia. Skrz baone. Tri rifty, či čo to je. Takéto frikylečky môžem, čet. Takéto môžem. Čože, že ten jeden kill mi zobrali. Mal by som 12. Oni si chodia po super, no oni chodia zomiera. A to je najlepšie niekedy, keď fajti, že takto chodia. Že killneš jedného, dohýli sa po pár veci, príde ďalší. Spravíš, killneš ho, spraví ďalší, ďalší, ďalší. Ja mám rád takto fajty. Niekedy je to pretlak, niekedy to už ide do extrémov, že už nestiaž ani liečí ani nič, ale pokiaľ stihneš, keď máš 10 sekúnd, úplne stačí medzi fightom, aby si si stihol, dajme tomu malé shieldy a veľký shield, alebo medkit, alebo niečo a môžeš fightiť ďalej. Myslím si, že môžeš fightiť ďalej. Čerus, si si mu nedaral. Ani ty si mu nedaral. Keď sa takto zamotáš do svojho stavby, to už je zle. To už je zle. Aha, pozri sa, ak to laguje. Normálne. Kámo, videl si, ak to laguje? Celkom nechutné lagy, kámo. Proste idem stavať a nič, až o sekundu a pol. To ma nevšimol, to bol. Či to bol ďalší? Neviem, kámo, neviem. To bol asi ďalší. Ja
Dead. Solid to vypol. Vypneme tento, kto tento stojí bot. Kámo! To bolo čo? Podľa mňa sa tak trošku akoby pohol, vieš, taký ten... Len taký pouprav postavy. A proste myslelo to. Aspoň si myslím, lebo nemal som ako myslím vec stál. Dobre, kde je? Viete niekto povedať, kde je? Či neviete? A už ide. Tento mal málo života. Ten prvý typ má bouncer? Som jasne dobrá, alebo niečo, no. Wow. Kamo, takto na mňa špehoval? Takto ti si predstav na mňa, ale mieril. Takto ti na mňa zoomoval. Fuck. Kind of close, baby. GG. That I'm at an all time.